What is life? A thousand roads, a thousand ways. And why am I so afraid to move? I crossed the line, I'm stepping out, so come what may. I give it all, 'cause I'm drawn to you. As long as my heart is beating, where you lead me, I will follow. Where you lead me, I'll give my life away. Where you lead me, I will follow forever and a day. Forever and a day. Nedávno sme sa narazili. No. Prepáčte mi, ponáhľal som sa, nedával som pozor. A našiel som kľúče. Sú vaše? Hej. To mi vtedy vypadli. Myslím, že áno. Ďakujem pekne. A naozaj nič sa nestalo dnes, už aj horšie sa stalo. Pekný deň. I know that I cannot rely on anything less than faith. As long as my heart is beating. Dobrý, korunky nemáte? My sme sa už videli, ne? Ale korunku. Som ťa vtedy nechal. 2 dny. Medem. Tá hej, ale korunku. Korunku ti nedám, idem dať čo kúpiť jesť, môže byť? Tá, môže. Počkaj, tu máš nejaký rožok. Tu máš aj nejakú pašteku a tak, vodu. Takže... Drž sa. Ďakujem. So this is life. When you need me, I'll give my life away. When you need... Dobrý deň. Chcel by som sa spýtať ohľadom tej práce, na ktorú ste ponúkali inzerát. Hej. Áno, našiel som inzerát na obchode, tak ohľadom toho telefonujem. Dobre. Hej, ešte dnes by som mohol prísť. Áno. Môžete mi ešte raz zopakovať adresu? Dobre. Ďakujem, hej. Tak za chvíľu som tam. Do počutia. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Ja som ten Baňas. Á, to ste vy, nech sa páči. Volali. Nech sa páči, sadnite si. Trošku sa porozprávame. Máte nejakú skúsenosť s daným oborom? Áno, pracoval som už rok. Aha. Tak doladíme nejaké tie podmienky. V podstate je to jasné. Kedy môžete nastúpiť? Tak môžem hneď nastúpiť od zajtra. Dobre, v poriadku. Dobre, tak pôjdete za sekretárkou, ona to s nami doťahne už do konca. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. A ja. Tak. A to prosím zaneste k nej a už potom to doladíme. Dobre. Takže už by to bolo možné od zajtra? Áno, ľudia. Tešíme sa na vás. Dobre. Dobre, tak sa majte. Dovidenia. Dovidenia.
Pane, asi celkom ešte nechápem, že čo sa dnes stalo, ale daj, aby som stále viac prehlboval vzťah s tebou. Vzťah, ktorý som dneska na novo pochopil, že je veľmi dôležitý pre život. Noc. Čas ubieha rýchlo, priamo pred mojimi očami. Keby to stichlo, keby to išlo spomaly, stále uniká ako piesok medzi dlaňami. 21 rokov prešlo ako nič, je to preč, navždy preč. Je veľa vecí, ktoré by som zmenil, keby som vtedy nelenil. Veci, ktoré by som cenil, vzťahy, ktoré by som viac tmelil. Ostala mi ale skúsenosť, pozerám dopredu, snom mám dosť. Hudba budí vo mne živelnosť, cnosť, či ambicioznosť. Sledujem cieľa, idem za ním, svoje myšlienky mením za Rím. Tejto vášne sa nikdy nezbavím, všetky vás touto cestou zdravím. Čas nemôžeš už vrátiť späť, si nakladať rozumne. Nechcem na konci lutovať život celý. To, čo máš, je chvíľa táto. Pýtaj sa seba, ako na to, aby nepremárnil si svoj život. Predstavujem človeka, čo spí na smrteľnej posteli. Detstvo rýchlo prežil, nevedel ako a bol dospelý. Neriešil, čo je zajtra, tak žil pre danú chvíľu. Vraj si užíval svoj život, tak to prežil mladosť celú. Chalan nebol sprostý, preto dokončil 2 školy. Založil si svoju firmu, s ktorou dával same góly. Čas preňho nebol nikdy žiadnou veličinou. Ako sa hovorí, každý sa dožije božích mlynov. Vždy si hovoril, aký bude veľký pán, na autách sa vozil jak mafián. Cere nesiel kúpiť šlábikár, prednosť mu nedal jeden taxikár. Každý jeden dostal čas tu na zemi, nebudem sa tváriť, že to tak není. Pred očami mal aj celý svoj život, chcel zmeniť jeho smer ako pilot. Lenže pre ňu je teraz neskoro, čas a spomienky všetko zhorelo. Preto ak počuješ tieto slová, nekúkaj do blba ako sova. Začni si vážiť čas, čo máš, nech s ním len tak nemrháš. Nevieš, čo prinesie zajtrajší deň, či po tebe neostane len tieň. Čas nemôžeš už vrátiť späť, si nakladať rozumne. Nechcem na konci lutovať život celý. To, čo máš, je chvíľa svoj život. To, čo je vzácne, zvykne ľuďom uplávať. Treba sa potom vždy hlboko potápať. Čas, ten jediný je nenávratne preč. Včerajšom Zakázané uvoľnenie. výzva, ktorú príjmam. Čas nemôžeš už vrátiť späť, si nakladať rozumne. Nechcem na konci lutovať život celý. Tak to tu fajne voňa. To nie, to tam vypražajú vždycky. Čas nemôžeš už vrátiť späť, si nakladať rozumne. Nechcem na konci lutovať život celý. To, čo máš, je chvíľa táto. Pýtaj sa seba, ako na to, aby nepremárnil si svoj život celý. Nightworker Studio. Veľa snehu v meste, Bratný. počúvaj.